Ahoj, v tomto videu by som vám chcel ukázať, aké dôležité je počkať na GPS-ko, kým načíta čas. A nielen zapípa, ale naozaj aj načíta ten presný čas. Ja už som viackrát písal vo viacerých tých návodoch, že počkajte, tá bezpečná doba je 12 minút. Čiže on zapípa, že už má čas a počkajte ešte 12 minút a vtedy si budete istí, že už naozaj v tej matke je presný čas. Aby som teda chcel spraviť takú krátku demonstráciu, že naozaj to je pravda. Je to veľmi pekne vidno, keď napríklad na displeji vidíte čas a vedľa toho máte rádiové hodiny, ktoré už majú presný čas načítaný a tam uvidíte tie 2 sekundy rozdiel po nejakú dobu a po nejakej dobe už sa tie 2 sekundy zosynchronizujú. Čiže toto býva ten častý dôvod, keď celý klub má napríklad rozchod 2 sekundy. Keď máte starý softver na matke, tak to môže byť aj 5 sekúnd. Čiže ak sa vyhnete tejto jednej malej chybe, alebo si uvedomíte tento malý trik, tak budete mať určite presný čas a hlavne keď sú rýchle preteky, tak tie 2 sekundy vám môžu znamenať aj víťazstvo. Takže skúsme. Čiže ja teraz pripojím na GPS-ko na matku a zároveň pustím hodiny presné na telefóne, aby sme videli to porovnanie. Čiže nastavím si najprv, teraz je november, takže nastavím si tu správny rozchod, aby sme mali, to bude tolerance, GPS a dám si plus 0,1 hodina, aby sme to mali presne. Ale štandardne teda vždy majte plus 0,2 hodina počas sezóny, to je naozaj, že niečo, čo treba. Dobre, a teraz ja pripojím, tu máme už nesprávny čas na matke, čiže keď pripojím GPS-ko, on zapípa, tu bude svietiť satelit. Vtedy už v podstate technicky už môžem ísť košovať, už bude mať správny symbol vytlačený a všetko bude v poriadku, ale ten čas ešte nemusí byť 100% presný a to by som teda rád demonstroval tu. Takže ja teraz pripojím GPS-ko a teraz by tu malo začať blikať symbol satelitu. Takže počkajme si na neho, teraz už bliká a v podstate bude blikať dovtedy, kým chytí signál a vtedy matka aj dlhšie zapípa a vtedy viete, že už technicky už môžete košovať a ja teda odporúčam potom zapípanie ešte počkať. Čiže ten odporúčaný postup je prísť do klubu, rozbalte matku, pripojte ju do elektrín, dajte na ňu GPS-ko a čakajte. Dajte jej čas, čiže po zapípaní tých 12 minút a vtedy viete na 100%, že už to bude dobre. Tak. Teraz je to vidno, teraz ide v podstate popredu, čiže plus 2 sekundy. Alebo plus 1 v tomto prípade. Tam je najnovší softver, čiže to možné. Čiže na mobile vidíme o 1 sekundu menej. A po tých 12 minútach, čiže teraz je 13.15, takže 13.27 by to už malo byť dobre. Takže počkáme, ja to celé zrýchlim a uvidíme, v ktorej minúte sa to zosynchronizuje. Podľa technikov benzingu by to malo byť tých 12 minút je tá bezpečná hranica. A v tomto prípade to už vyzerá, že po 5 minútach už je to hotová vec. Takže keď si pozriem 21, 22, 23. Super. Takže v tomto prípade stačilo čakať 5 minút a už hotovo. A ten limitný čas by mal byť naozaj 12 minút. A v podstate ešte taký dôvod, že prečo to vlastne je. A myslím, že tá problematika sa volá, že leap second. A je o tom písané niečo aj na Wikipedii. A myslím, že to je niečo, neviem, či to je chyba, alebo proste fakt, ako to GPS funguje, že ono posiela čas a potom ešte nejakú sekundovú korekciu po nejakom intervale. Takže je dobré o tom vedieť. Pri rýchlych pretekoch to naozaj môže mať váhu. A teraz viete všetko, čo o tom potrebujete vedieť, takže naozaj dajte tomu čas, neponáhľajte sa. A verím, že sa vám podarí vyhrať nejaké preteky. Možno aj vďaka práve tej sekunde navyše. Čo vám to neuberie. OK, tak veľa šťastia.